Škoda, no. Vlastně myslím, že to nebyl úplně špatný zápas, ale z 2-0 na 2-2 zbytočné, dva góly, fakt úplně prostě zbytočné. A nakonec to prišlo až na samostatné prostě nájazdy, no a tam už to je o šťastí, no škoda. Mrzí nás to. Myslím si, že jsme mali viac ako iba na bod, ale tak čo už, no, jako škoda. No veru, mal tam Marto šancu a Kolur má asi každý zápas šance strašne brutálne, zatiaľ to je ale bez gólu nejakého. Ale verím, že v ďalších zápasoch už by tam mohol dať gól nejaký. Tak vlastne jeden gól bol po slabovke, vlastný, náhoda ja si myslím, no a druhý gól taký trošku smolný. A zbytočne podľa mňa dva gól, lebo myslím si, že keby to stane 2-0, tak by sme to myslím si, že zvládli určite. 6 proste ako nájazdov na žiadny gól, tak asi niečo zlé, no uvidíme. No. Ďalšie možno tam dáme všetky nájazdy.